Je úžasné, že sleduješ moje videá a teraz najbližšie budem naživo vysielať o mikulášskych nohaviciach. Môže byť, že si ich aj spolu dokončíme. Na moje živé vysielanie sa zaregistruješ tak, že si tu dole v popise klikneš na odkaz, prihlásiš sa, zaregistruješ sa a ja ti potom pošlem nielen upozornenie, že práve začíname, ale aj možno nejaké krátke video, ako to v mojich kurzoch vyzerá. Dovtedy, kým ti toto vysielanie príde, alebo teda kým príde čas toho vysielania, tak ti môžem ukázať, ako trebárs môžeš pracovať s LH šnúrou. Vieš, ako sa pracuje s LH šnúrou? Vieš, aké farby LH šnúry existujú? Vieš, aký vzor môžeš robiť s LH šnúrou? Ak nie, tak poď si kliknúť túto na tlačítko nižšie a ja ti ukážem také krátke návodové video, ako si môžeš opliesť trebárs sánky, pretože sa čoskoro blíži zima, a teda aj ten Mikuláš. Som Katarína Ale Zrbiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. Poďme sa pozrieť na tento krátky inšpiračný návod. Pozrieť. Základom pri pletení s LH šnúrou je to, aby ste tie osnovy mali pevné, aby boli silné, pretože tá LH šnúra je hrubšia ako samotný pedik. Toto je 2,5 a vidíte, tá LH šnúra má aspoň 4, možno aj 5 mm. Aby bol ten pedik pevný a šnúra, aby sa ohýbala, aby sa nestal opak, že budete mať poohýbaný ten pedik, by sa ohýbal podľa tej šnúry. Dobre? Takže vždy základ buď hrubší pedik, ale toto sú sánočky, takže tu nemusí to byť také hrubé. Stačí, keď si dáte prístrčky. A tie už to spevňa a tie už krásne tej LH šnúre, ako tá LH šnúra sa im potom ľahšie podvolí. Ale ak by to bolo opačne, tak môže byť, že sa ten pedik ohne. Že ho tá LH šnúra poohýňa. Takže prístrčky pekne, vystúžte si to pekne kolom dokola. S LH šnúrou je dobre pracovať tak, že vlastne keď si kúpite celý veľký balíček, tak nedá sa pracovať s celým tým balíčkom. Treba si tú LH šnúru nejak odstrihnúť. Aby ste si nestrihali zbytočne veľa, tak dajme tomu, chcem urobiť 3 riadky s LH šnúrou, tak si zoberiem takto už upletený ten základ. Jedno kolečko, druhé kolečko, tretie. A vlastne si trošička pridám, lebo naozaj neviem, jak sa to bude ukladať. A podľa toho si odstrihnem dĺžku LH šnúry na ten svoj projekt. No, teraz mi tu vyšlo toto kazové, takže ten odstrihnutý prvý si dám na bok, tento odstrihnem, toto si dám na bok, použijem do niečoho kratšieho a znova si odmotám. A teraz sa rozhodnite, či chcete pliesť dvomi, lebo LH šnúra je ako dekorácia, takže stačí pliesť dvomi, alebo chcete pliesť tromi. Ja budem pliesť dvomi, ale takisto aj tromi sa dá, ako keď pletiete klasicky tromi prútmi. No, LH šnúru môžete namočiť jemne alebo postriekať tým sprejom na vodu, keď sa kropí prádlo, alebo môžete pliesť na sucho. Záleží ešte aj na tom, že koľko riadkov chcete pliesť. Ja som odmerala 3 riadky. Takže v podstate môžem robiť aj vzorku. A teraz, keď už založím tento prút, tak nenechám si to takto a nepletiem ďalej takto, že jedno za druhým, pretože sa mi to tu na konci sa to prepletá. Ale vždy urobím, založím a potiahnem si ten prút. Proste ho nenechám zapliesť. A znova preložím a ten prút potiahnem. Ja si ho ťahám za, to by bolo za kamerou, takže to by ste nevideli. Ale zase založím
a nepustím ho celý čas z ruky, pokiaľ nemám ruku na jeho konci. A znova založím. Založím a vidíte, ruku mám ešte stále preč. Založím a ruku potiahnem až na koniec. Takže túto pravú ruku vás bude možno aj troška bolieť zo začiatku, keďže budete s ňou robiť ten pohyb, aby ste vždy ten prúd rozplietli. Takisto to plete aj tromi. Vždy ten prúd rozpletám, aby sa na druhom konci nezamotal. A znova rozpletiem. A znova rozpletiem. Dobre? Toto je dôležité, lebo keď to budete robiť takto, ale ako teraz, keď je ten prúd, keď je tá LH šnúra suchá, tak to je v pohode. To sa ľahšie rozpleta. Zvlášť teraz, keď už prvé kolo mám upletené a vidíte, tuto je to zapletené. Toto sa vám udeje. Takže preto vždy, keď založím, tak vždy to hneď rozpletiem. A keď je tá LH šnúra mokrá, tak vtedy sa môže zapletať viac. Ale keď je suchá, tak ona sa hneď rozpleta. Teraz druhé kolo, keďže pletieme dvomi, môžete ísť ďalej, rovnako takto isto, ako ste išli prvé kolo, alebo si to urobte takto, že prepletiete spodom. A zase rozpliesť. Spodom a rozpliesť. Spodom a rozpliesť. Spodom a rozpliesť. Spodom a spodom a rozpliesť. Vždy budete mať tú šnúru rozpletenú a vznikne teraz takáto vzorka. Dobre? Tu ti to video trošička zrýchlím, pretože v tej spomalenej časti vieš presne, čo máš robiť a čo skoro sa znova prihlásim s postupom, ako sa bude ten vzor znova meniť. Teraz už keď máte druhé kolo urobené, tak znova pletieme vrchom. Takto. Vrchom. Vrchom. A zase nám vzniká druhá šípka. A tu už ani to netreba tak nejak prudko rozpletať, pretože už je to tak krátke, že už sa to rozpletá hneď same. Takže zoberiem si tri prúty a zafixujem si LH šnúrov klasickým pletením tromi prútmi. Takisto som si tie tri prúty namerala na dĺžku, na tri kolečka a teraz vždy tú ruku dám dozadu a rozpletám si ten pedik, aby sa mi nezmotával. Presne tak isto, ako som robila aj s LH šnúrov. Je to lepšie, aby sa vám to zbytočne tam nezmotávalo. Roztiahnem. Takto jeden preložím, druhý preložím a tento tretí už vypletiem odtiaľ, aby sa to tam nezaplietlo. A prúty mám tým pádom stále rozpletené. Ako vidíte, zatlačam ten pedik dole, smerom sem, aby to bolo zafixované. Je to 2,5, je to dosť tvrdé a dosť pevné. Tak znova. Jeden založím, druhý založím a tretí potiahnem. Jeden založím, druhý založím. Tretí vytiahnem, aby som to mala voľné. No a teraz, keď máte korálky, dajte si sem korálky. Keď nemáte, tak vám to stačí aj takto vyvýšiť hore. Aby to malo to operadlo.
Teraz už si len prirovnať s prvou stranou, ako to je, a s druhou. A ostatné už si môžete pozrieť v predošlom videonávode, ako sa robia sánky. Ak je toto video pre teba hodnotné, daj mi za neho like, napíš mi dole komentár, trebárs, ako toto konkrétne robíš ty. Ak máš niekoho blízkeho, o kom vieš, že mu takéto video pomôže, tak video zdieľaj. Maj sa krásne a do pletenia!